Kopírovanie viacerých hárkov na iné miesto v rámci zošita uchopením. Kliknem na prvý hárok, ktorý chcem kopírovať uchopením, potom podržím stlačenú klávesu Ctrl a klikám na ďalšie hárky, ktoré budú súčasťou kopírovania. Potom sa stavím na prvý hárok, ktorý je zvýraznený tučným písmom, uchopím do ľavého tlačítka myšky a ťahám na nové miesto. Sledujem čierny trojuholníček, ktorý určuje miesto, kde sa hárky prekopírujú. Pustím ľavé tlačítko myšky a operáciu dokončím pustením klávesy Ctrl. Hárky sú prekopírované na nové miesto.